Ideme na to. Pán Branislav je zberateľ umenia. Dáme indíciu. Vy samozrejme budete vedieť. Pripravte sa na dva gongy, kedy sa nepozerajte na obrazovku. Tá indícia je... Šumí, píska, škrka. Šumí, píska, škrka. Narábajte s tým. Toto je ten blahodárny čas, kedy oni premýšľajú a teda staré celkom rádia. Aj intenzívne. No a toto. Aj to povolanie. Denka. No však uvidíme. Si počul? Zatiaľ Dravec. Ja som počul. Zatiaľ Jastra Pazúry. Koho si vyberiete? Pani Zdenku. Pani Zdenku? Ďakujem. Tak, pozdení. Zdenka zapichne ho. Najprv sa spýtame, či pán Branislav sa venuje zberateľskej činnosti. Pýtaš sa správne. No a je to. 2 cukríky si poprosím do kávy. A ja tiež takisto. A nechcete ísť do spánkového štúdia? To už sme teraz. Zdeni, toto vyzeralo tak, že ti dôverujú, že ideš to, do toho. No my poď. Sme o tom presvedčili. Uvidíme. Dokonca, keď to nebude pravda, poprosili by sme vymeniť hostia. Pán Branislav, vy zbierate niečo, čo vydáva zvuky? Áno. A to, čo vydáva zvuky, je niečo, čo reprodukuje hudbu? Áno. Aj. A zbierate staré... Pozor na to, pozor, ešte môže byť gramofón. Áno. Veď môže byť. Nechcem rušiť samozrejme, ale samozrejme, pozor. A potom nie, tak to bude na Miškovi. Áno, áno. Zbierate vy, pán Branislav, staré... Ešte nám daj šancu. Mladé, nie. Nie, mladé sa chodia pozerať na zbierku. Áno, áno, poďte, stojčno, ukážem vám zbierku rády. Áno. No, dobre, a tak. Ona začne šumieť, tak, pískať a škrkať. Áno. Tak nič. Pán Branislav, a to na čo... Na zbierku rády viem, že to... náš Boris to tak... Áno, dobre. To čo? No, zbierka rády, no. Ale to bolo bleskovka. Čo nám to spravili? Čo? Na čo som ju vybral?